Čau, vítajte v dnešného videa. Dneska je také video, kde sa hráme Battle Royale. A chcel by som vám iba oznámiť pár vecí a pôjdeme celé tej zóny, to je jedno. Uvažujem nad tým, že by sme možno mohli dať nejaké Battle Royale spolu. Ale nie len také Battle Royale. FNCS-ka. No. Viete, že teraz... No, FNCS Division. Viete, že teraz bude FNCS Division 3. To sa ešte zapnem, nebojte. No, tam je jeden taký menší problémik. Mal som trio, všetko bolo v pohode. No, jedného som vyhodil, lebo nás tak trochu zradil náš tým. No a druhý omylom zadal, že nemá 13 rokov a nemôže hrať kapie, keď už má dávno 14. To je menší problém. Mám nastavené, že má iba 12, má 14. No, takže ako on možno sa ešte s ním vyrieši, ale ja som vás tak chcel upozorniť, že hľadám aspoň dvoch hráčov, lebo by som fakt potreboval nejakých dvoch hráčov súrne na FNCS-ka. Hodilo by sa mi aspoň dvaja, ako radšej nech mám niekoho navyše. Asi nebudem potrebovať, záleží, či nakoniec príjmem toho jedného hráča, alebo nepríjmem nikoho z mojich tých kamarátov, lebo vidíte, že áno, ja by som fakticky mohol. Jedným hráčom by som mohol izrať. A to je Chaos. On by išiel asi so mnou FNCS-ka za mňa. Ale on to už moc netryhardí, no. Nehrá už moc ponečko, no. A Fištik, hovoríte však Fištikom. Fištik je ten, ktorý nás zradil. No, takže možno Fištik, kontaktuj ma, možno ťa dám do týmu. Možno nepotrebujem, aby si ma kontaktoval. Ale to nemení na fakte, že niekoho potrebujem, fanúšikovia. Ja vás potrebujem pomoc. Ja potrebujem, aby ste mi pomohli. Chápete? Ja proste som sám v tom. A nemám s kým hrať. Taktiež hľadám niekoho aj na tie kapien také, čo budú teraz. Jak sa volajú? Tie kiksové. A tam niekoho potreboval, to bude ľahšie. Vziať niekto, kto má aspoň 13 rokov. Musí, ale to je jedno. Tvárte sa, že máte. Keby tak. A hlavne ľudia, ešte jednu vec. Dajte like a odber a napíšte do komentáru, kto chce ísť so mnou hrať. A nezabudnite samozrejme hneď odber, nech máme 100 odberateľov a nech máme konečne support a kreator. A neviete, ak by mi pomohol, keby mám sac konečné. Lebo sac je pre mňa veľmi dôležitá vec. Takže sádz je pre mňa veľmi dôležitá vec. Dobre, to je bolo pre dnešné video všetko. Dneska je také na extra kanál, lebo ho nepotrebujem hľadať. No, to je bolo všetko. Nezabudnite like a odber. A môžeme ísť na to. Čau.